Čaute! Čaute. Ja som Hardmax. Ja som Trading. Toto video je o tom, že čo budeme natáčať. Napríklad, že budeme natáčať nejaké hry, vlogy a tak ďalej. Takže budeme natáčať Minecraft, niekedy možno Counter, Slendermana niekedy. Potom budeme hrať Minecraft. On bude niekedy hrať Minecraft, on väčšinou. Ja budem hrať takisto Slendermana a bude i on, keď bude u mňa. A ja budem hrať veľa hier, napríklad Face Over, potom napríklad Block Story. No. A ešte to by som vám povedal, že my keď budeme hrať, tak prosím sa nesťažujte, že čo sme za amatéri, že máme nastavenú jazyk na Minecrafte po slovensky alebo niečo takéto a že nie po anglicky, lebo my nie sme takí skúsení, nevieme to po anglicky. Takže to ešte máme iba 10 rokov, takže sa fakt nesťažujte. Budeme mať 11 za chvíľku. Ja budem mať 11 asi o 4 mesiace. A ja budem mať o 2. No, takže on je starší. Sme totiž bratranci. Ale máme sa radi ako bratia. A neznášame sa jak bratia. No. Takže čo je krutá pravda? Už sme sa koľkokrát byli. Takže dobre. A natáčame cez Bandicam, to vidíte tu tak hore. Budeme natáčať iba 10 minút. Keď si kúpime Fraps, tak hovor. tak budeme dlhšie. Ale nemáme Fraps, nemáme na to, aby sme natáčali cez Fraps, No takže, ja mám akože peňazí dosť, lenže ja mám na účte, ešte nemám účet, lebo mám 10 rokov, takže mám na maminom účte prachy svoje 500 dačo, potom mám asi tak okolo 1000 na vkladnej knižke a nič z toho nemôžem utratiť. Takže to je krutá pravda. Takže budeme hrať Minecraft, to som hovoril. Hej. A vidíte v názve X-Minebox, tak sa my voláme spolu. A vidíte i rovno tu, čo my tu natáčame, je X-ko. A ešte to, budeme natáčať vlogy a ešte, či som vám to hovoril, neviem či nie. Budeme natáčať možno niekedy Counter CS-ku pre vás, keď niekto to tak hovorí. Počkajte, hovoril som o tom... Počkajte, to ja som umiala výpadku pamäti už nenormálnu. Najprv povedz to kľudne. Že my nebudeme upravovať videá, lebo, no aspoň tento rok, lebo nemáme na to Skúsenosti. Hej. Aj keď ja mám dosť veľa na také skúsenosti, ale pre mňa to je veľmi ťažké. Takže ešte sme iba sa učíme takéto veci. A nepíšte... A ešte nám dávajte like a toto, že keď nám dáte 100 odberov, vždycky keď nám dáte 100 odberov, tam my si budeme nejak obližovať, niečo také jak Jogo. Proste a furt to bude po stovke. Raz keď prejdeme hranicu 100, potom prejdeme hranicu 200, 300, to si budeme zapisovať na papier, aby sme nezabudli. Áno, keby sme zabudli, to nám napíšte. Aha, takže
Dúfam, že nás budete pozerať, budete sa zapájať do toho. A budeme natáčať streamko, takže budeme natáčať stream naživo. Niekedy. Niekedy možno, lebo my na to nemáme ešte naživo. Možno keď už budeme viac skúšení, že budeme napríklad dačo také ako Kogo, taký profesionál. Jak on má 217 videí, či? Nie, okolo 200. 17, má 200. Dobre, takže poviem vám to. Že dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A to, čo ja budem nahrávať, ja mám starý mikrofón, takže že budem mať taký tenký hlas, to by mi prepáčte, ale ja s tým nemôžem nič urobiť, iba keby si kúpiť novú kameru s mikrofónom. Alebo si mikrofón kúpiť. Áno, to je lepšie, lebo mikrofón, ale si kúpim i kameru. Dobre, takže to vám poviem. A budeme ich natáčať s nejakým tak ako Dytík. S Dytíkom budeme natáčať. Možno keď sa nám spojí sa. Keď poznáte Koupy LP, tá s ním takisto budeme natáčať. Ja ho poznám, Tak, hovor tak. tak. Ty si ako môj brat. Keď už viete, že som asi veľakrát povedala mu, že tak. My sme z Prešova, takže Keby sa to niekto zastavil, napríklad nejaký Čech, napríklad to. dobre, adresu vám nebudem hovoriť ani nič. Nás vykradnete. Takže iba to, čo som to chcel. Ja si potom spomeniem. A vidno, že už asi 6 minút natáčame, takže... Máme už posledné 3 minúty, lebo o chvíľu bude 7 minút. No takže asi to video ukončíme, takže čaute! Čau, čau, koniec!